Poprosím hodnotenie dnešného zápasu. Tak, nemôže byť spokojný ani s predajným hrou, ani s výsledkom. Chceli sme byť aktívni, agresívni, pokračovať tom tréne, ktorý sme začali. A bohužiaľ, tak sme začali, tak sme aj skončili. Škoda tej pasáže druhej tretiny, kde sme mohli, mali sme čisté šance odskočiť o dva góly. Bolo by sa rovo lepšie. Na druhú stranu nebol tam pohyb, agresivita, bolo to ospale. Dostali sme nešťastný gól na 2-2. Dobre, že sme zvládli aspoň ten bod navyše, tie najazdy, kde to výborne chalani spravili a klobúk dole pred nimi, ale nie, toto nie, to proste budeme sa musieť porozprávať. Tak toto nepôjde, aby sme zahrali jeden zápas výborne a na štandard a potom sa tu prispôsobili, hrali tu na poplínu, na vysretých nohách, bez agresivity, bez strelby a to nie je, toto proste ja to tak nechcem, ani to nebude a škoda toho, mali sme dneska byť 3 body, môžeme tam držať sa, zas sme stratili bytočný bod, tak ako Trnava s Bratislavou, takže škoda toho, viac to budem mať čo povedať. Ďakujem.